Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes s duškom čerstvej vody pripijam na zdravičko nás všetkých. Voda tu v Austrálii ma obklopuje naozaj všade a dokonca posledných pár dní aj veľmi vydatne prší, čo je úžasné pre tunajšiu prírodu, pretože roky, ktoré som tu zažil, boli mnohokrát celé týždňa a mesiace bez dažďa, čo tu aj často vyústilo do nejakých tých požiarov. Takže voda, úžasná vec, nie len pre človeka, ale aj pre prírodu samotnú. Ale k čomu sa chcem vyjadriť, je pojem ticho, pretože často nás dostáva do takého stavu ako keby nepochopenia, pretože minimálne na úrovni, ktorú môžeme využívať za posledné obdobie, môžeme ticho rozdeliť do dvoch takých základných skupín, a to ticho ako pokoj, v ktorom dokážeme naozaj nájsť takú tú svoju vnútornú rovnováhu, svoje vlastné upokojenie, kde môžeme hlbšie navnímať, čo sa nám točí v tom myšlienkovom pochode. A na druhej strane ticho môže byť aj pochopené a prezentované ako mlčanie. A to je to, čo už nemusí mať až toľko pozitívnych prínosov, pretože vieme sami, že mlčanie nám za posledné roky prinieslo mnoho útrap a mnohí ľudia za to mlčanie zaplatili aj životom. Takže je veľmi dobré takisto si zvedomiť a uvedomiť, že v akom tichu chceme existovať, či je to ten pokoj, kedy dokážeme načúvať vlastne tomu svojmu vnútru, či veci robíme správne, ako ich chceme robiť, že sa práve vtedy dokážeme pozastaviť aspoň na chvíľku, aby sme dokázali tento vnútorný hlas počúvať. A preto si myslím, že aj naše pobyty napríklad v Bosne, v tých liečivých tuneloch, mali práve jednu z mnohých fantastických výhod, že pokiaľ strávite nejakú tú hodinku počas dňa len sami so sebou, hlboko vo svojich myšlienkach, hlboko v preciťovaní toho, čo sa s vami a okolo vás deje, tak to môže mať naozaj veľmi významný dopad nielen na to obdobie, ktoré v takomto stave strávite, ale naozaj sa vám môže zmeniť aj celý život, pretože si zrazu uvedomíte, čo všetko žijete, čo žiť nechcete, v čom ste spokojní, v čom zase nie. No a druhá časť toho ticha je u nás prezentovaná ako mlčanie. A mlčanie nám prinieslo mnoho utrpenia, hlavne za posledné roky. A mlčanie na tom nesprávnom mieste mnohí zaplatili svojim životom. Preto je veľmi dôležité a možno tiež taká malá výzva z tohto miesta, že všetci, ktorí ste doteraz mlčali tam, kde ste mlčať nemali, alebo kde ste si neboli istí, že by ste mali prehovoriť, preto aby sme sa posunuli a zabránili tomu, čo nás nepríjemným spôsobom dobehlo za tie posledné roky a na čo ešte mnohí dnes doplácajú a ešte dlho doplácať budú. Chcem týmto naozaj vyzvať všetkých, ktorí vedia, o čom hovorím, aby ste prestali mlčať o veciach, ktoré sú dôležité. Je medzi nami veľmi múdrych ľudí, ktorí vedia, čo v tejto dobe treba robiť, ktorí vedia, ako sa treba zabezpečiť, aby sme sa posunuli v tom, čo nás dobehlo takým nepríjemným spôsobom. Takže múdri ľudia určite by mlčať nemali, nemali by si nechávať svoje vedomosti, svoje nápady pre seba, pretože prišli sem, pretože vždy nastane v našom živote moment, kedy si treba povedať a teraz zhodnotím všetko to, čo som sa v živote naučil. A zároveň tí, ktorí boli priamo napríklad pri poškodzovaní ľudského zdravia, ľudských životov, ktorí sa priamo účastnili na tom, keď sa diali neprávosti, keď sa ľuďom nútene tlačili veci, ktoré by v živote sami inak neprijali, tak takisto títo ľudia, ktorí sa na tomto všetkom podielali, by nemali mlčať a mali by hovoriť, prečo a čo sa dialo, pretože len to nám umožní spravodlivou cestou vyriešiť a spravodlivo aj potrestať všetkých, ktorí si dovolili siahnuť na ľudské zdravie a na ľudský život. Takže aj tento rok po tom krátkom vianočnom oddychu budeme potrebovať pokračovať v týchto témach a ja
pod toto video aj pridávam jednu takú vložku, ktorú si pozrite, pretože budeme potrebovať zabrať, lebo ako sa hovorí, a práve som to nedávno aj ja počul v tomto príspevku, ktorý dnes budem s vami zdieľať, že momentálne nikde nezastavujeme, pretože máme meškanie. A každý zo svojej pozície, každý jeden, či už ako rodič, či už ako zamestnanec, či už ako majiteľ, akokoľvek to pojmete, budeme potrebovať naozaj zhodnotiť všetky tie svoje kvality, ktoré máme. Ale nezabudnite, že ticho môže mať minimálne dve kvality a môže byť medzi nimi obrovský rozdiel. Jeden je ten pokojový, kedy môžete dostať odpovede naozaj na všetko, ak budete vedieť, akým spôsobom a kde. A môžete sa to naučiť naozaj robiť na každom jednom mieste. Alebo to môže byť mlčanie, ktoré môže niekomu ublížiť a spôsobiť újmu a nakoniec sa to môže vypomstiť aj vám. Takže pripíjam na to, že budeme tento rok otvárať všetko, o čom sme mlčali, že budeme tieto veci posúvať ďalej tak, aby sa vďaka tomu, čo sme vedeli a čo sme zamlčovali, už nikdy nikomu nič zle nestalo. A naopak, budeme sa takisto učiť od každého, kto nám vie v tomto pomôcť a podať pomocnú ruku, hľadať ticho, kde budeme vedieť, naciťovať to, čo vo vnútri cítime, to, čo potrebujeme vyjadriť, vypovedať, tak, aby sme vytvorili spoločnosť, ktorá bude môcť opäť byť na seba hrdá a my, ako jej súčasť, aby sme mohli byť sami hrdí na to, čo znovu žijeme, pretože chyby sa síce robia, ale pokiaľ sa robia vedome a dlhodobo, už sú to zločiny a myslím si, že každý vie, že prekročil svoju čiaru a všetci máme čo zlepšovať, všetci máme čo doháňať a všetci tu máme nejaké tie resty. Takže na zdravíčko.